Polovník telom i dušou, ale i verný priateľ do rodiny. Je veľmi inteligentný, učenlivý, ale i aktívny. V tomto videu si predstavíme jedného zo stavačov, maďarskú vižľu. Predkovia maďarskej vižly prišli do oblasti dnešného Maďarska spolu s kočovnými maďarskými kmeňmi. Psipodobné vižle môžeme vidieť na historických malbách už zo 14. storočia. Slovo vižla sa vyskytuje už v roku 1508 v liste grófky Baťány, ktorá v ňom žiada svojho syna, aby jej poslal jedného sokola a jednu vižlu. Je však pravdepodobné, že vtedy Maďari nazývali všetky stavače pomenovaním vižla, čo bolo odvodené od ugrofínskeho slova vizi, čo podľa jednej teórie znamenalo štíhly a podľa druhej verzie zasa hľadať či sliediť. Skutočne vystavujúcim psom sa vyžla stáva po zavedení strelných zbraní, kedy bol potrebný pes, ktorý zver nielen vyhľadá, ale aj vystaví. Vystavovanie zvery znamená, že pes pri stopovaní zvierat zastaví a ukazuje ňufákom alebo labou na potenciálnu korisť. Cenená bola aj žltá farba, vďaka ktorej boli psi lepšie maskované na poliach a strniskách. Počas Rakúsko-Uhorska dochádza k úpadku chovu maďarskej vižly a v roku 1916 sa vižly ocitli na pokraji vyhnutia. I keď sa po rozpade monarchie podarilo toto plemeno zachrániť, ďalšie značné zníženie počtov zapríčinila druhá svetová vojna. Cielený chov sa začal v roku 1920 a v roku 1936 bola maďarská vižla uznaná FCI. Dnes patrí medzi obľúbené plemená po celom svete a teší sa veľkej popularite nielen v polovníctve, ale aj ako verný priateľ. Viac o maďarskej vižle sa dozvieme v chovateľskej stanici Viva la Vižla. Dobrý deň, vítajte v chovateľskej stanici Viva la Vižla. Vyžličkám sa venujeme už 10 rokov. Sú to pre nás tie najlepšie, najmilšie stvorenia. Preto sme sa pre ne aj rozhodli s nimi zdieľať naše životy. Sú to úžasné a verné plemená a neskutočne inteligentné a to nás na nich aj najviac zaujalo. Maďarská vižľa je polovné plemeno, určené hlavne na dohľadávanie a hľadanie drobnej zvery a rovnako vystavovanie. Na to, aby zvládala behať aktívne a dlho a rýchlo v poli, jej postava musí byť štíhla. Výška psíka v kohutíku je 58 až 64 cm a výška feny v kohutíku je 54 až 60 cm. Čo sa týka chvostu psíka, tak tým, že to je polovné plemeno a je určené hlavne na vystavovanie zvery, ich chvost je dlhý a rovný. Pri vystavovaní vlastne úplne našponuje ten chvost a to vlastne pre polovníka je signál, že zacítil nejakú zver a že nejaká zver je v blízkosti, aby bol polovník ostražitý, že sa môže niečo diať. Takže majú pekný, dlhý, rovný chvostík. Zvyknú mať dlhšie uši, ale a to je pre nich aj také typické, že majú také väčšie uši, nie úplne krátke. Čo sa týka srsti, maďarská vižľa je, alebo môže byť krátkosrstá a drôtosrstá. U mňa môžete vidieť tie krátkosrsté vižličky. Majú krátku, jemnú srst a naopak tie drôtosrsté sú také tvrdé, také drôtoidné. Maďarská vižľa je hnedej farby a iba hnedej farby. Není povolený žiadna iná farba pre túto rasu. Sú tam určité odtiene hnedej, ale vždy je to žemľovo hnedá farba. Jej oči sú hnedé, takisto aj nožtek je v farbe srsti. Povaha maďarskej vižly je to veľmi kontaktná, milá rodinná povaha. Určite za vami pôjde všade, je neskutočne verná. Je veľmi inteligentná, niekedy až moc, dokáže strašne rýchlo rozlíšiť, čo si môže a čo nemôže dovoliť, ku komu. Rýchlo sa učia a veľmi ich to baví. Sú veľmi, veľmi učenliví. Vižľa je veľmi, veľmi aktívne plemeno a vyžaduje si strašne veľa pohybu. Určite s ňou treba častejšie chodiť von a venovať sa jej a robiť s ňou nejakú aktivitu. Zamestnať jej hlavu.
Možno samotná prechádzka ani není úplne to, čo ju dokáže vyšťaviť, ale určite nejaká aktivita. Vyžľa bude sa tešiť a bude šťastná, keď bude čokoľvek sa nové učiť a niečo robiť. Čo sa týka znašanlivosti s nejakými inými zvieratami v rodine, nemajú absolútne problém. Aj keď sú to polovné plemena, ale dokážu rozlíšiť, čo je doma a čo je vonku a čo sa robí, takže nemal som ja s tým osobne nikdy žiadny problém. Ako som hovoril, je to plemeno vhodné do rodiny, čiže k tomu určite patria aj deti. S deťmi vychádzajú veľmi dobre. Samozrejme je dôležitá socializácia už od malička šteniatka, či sú to s inými psíkmi, s inými zvieratami, alebo aj s deťmi. Treba toho psíka socializovať, aby bol zvyknutý. Čo sa výchovy týka, vyžľa sa veľmi rýchlo učí, je inteligentná. Ale treba tam veľkú dôslednosť a opakovanie a stále s tým psom celý život vlastne s ním treba cvičiť, treba ho socializovať, ísť a cvičiť nielen doma, ale cvičiť aj vonku, aj počas vychádzky nájsť si tých pár minút a spraviť nejaké tie základné veci, základné povely. Určite treba hneď od šteniatka sa aj začať venovať základnými povelmi, nejakú tú poslušnosť hneď robiť. Určite netreba podceniť tréning a výcvik nehávania psíka doma a učenia ho na samotu. Vyžľa sa polovníctvo využíva ako šestranný pes. Samozrejme to polovníctvo je alfa a omega pre nich, to ich baví najviac zo všetkého, sú v tom doma. Čo sa takého iného využitia vyžly týka, v podstate tým, že ona sa dokáže naučiť a baví ju učenie a robenie akékoľvek veci, tak môžete ju využiť na akékoľvek iné športy, ktoré sa so psíkmi dajú robiť, alebo iné aktivity, ako je záchranárčina, ako je... Máme psíka v Amerike, ktorý hľadá drogy. Takisto sú vhodné na turistiku alebo dlhé prechádzky. Samozrejme, treba dávať pozor, aby si nepresilili kloby. To sa hlavne jedná o psíky alebo šteniatka do jedného roku. Tam určite to treba šetriť a žiadne dlhé vychádzky, žiadne schody a podobne. Dobrou prevenciou je používať klobovú výživu. Čo sa týka zdravia maďarskej vyžly, je to brané ako veľmi, veľmi zdravé, jedno z najzdravších plemien. Typické pre ňu nie sú skoro žiadne choroby. Jediná vec, čo je, sú kolby, na ktoré treba dávať pozor. Každý psík chovný alebo fenka teda musia mať aj rentgeny klbov, kontrolujeme to. Je to povinné a vlastne tým zabezpečujeme, že tá choroba tých klbov, ktorá možno v minulosti bola, sa už ďalej nešíri a neprenáša. Čo sa týka starostlivosti, tým, že je krátkosrstá, tak nejaké česanie úplne nie je potreba, ale raz za čas určite treba toho psíka vyčesať. Do stravy pravidelne pridávam lososový olej a surové vajíčko na podporu krajšej a zdravšej srsti. Čo sa týka inej výživy alebo stravy, si nepotrpia na nejakú špeciálnu stravu. Určite je dobre používať kvalitné granule. Po prípade ľudia, ktorí majú na to čas, určite odporúčam pre dospelého psíka aj barf. Vyžľa je veľmi aktívne, temperamentné plemeno a určite by si mali zaobstarať vyžličku len tí ľudia, ktorí naozaj sú to rovnako temperamentní a akční, aby ten psík bol zaneprázdnený či hlavou, alebo tou chôdzou, behom. Určite ľudia, ktorí celý deň pozerajú seriály, alebo sú pracovne zaneprázdnení a nemali by na toho psíka čas, tak je veľmi to treba zvážiť, že či ísť do tohto plemena, ktoré naozaj potrebuje strašne veľa pohybu a strašne veľa pozornosti. Prečo psíka s preukazom pôvodu, ten papierový psík, alebo teda psík s preukazom pôvodu, máte u toho chovateľa či už nejaký servis ohľadne pomoci, výchovy, máte u ňoho informácie, či už o danom psíkovi, o jeho rodičoch, o jeho starých rodičoch, tie dať vám určité, povedzme, záruky na to, že ten psík je zdravý, dokáže vám ukázať teda tých rodičov, výsledky, rentgeny tých kĺbov, alebo ak majú iné vyšetrenia. Vyžľa musí splniť určité podmienky na to, aby vyžľou bola. Či už je to exteriér, alebo povahové vlastnosti. Ak
sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.